Hovoria o mne, že som workoholik. Neviem, či je to tak, ale už nejaké tie príznaky na sebe badám. Človek by naozaj asi raz za čas mal trošku vypnúť a trošku si oddychnúť. Priznám sa, že keď som tu bol minulý rok poprvýkrát, prvý a posledný krát za minulý rok, čo som bol v bazéne a vo vode, to bolo v kúpeľoch Dudince. Obávam sa, a bojím sa toho veľmi, že tento rok nebude výnimkou, ale veľmi sa z toho teším. Teším sa z toho, že poprvýkrát som zobral na takýto výlet aj moju mamu. A práve to prišlo v deň jej menín, takže som veľmi rád, že vlastne je to taká dvojnásobná radosť pre mňa. Ja oddychujem a relaxujem a užívam si to a urobil som radosť aj niekomu zo svojich blízkych. Myslím, že každý človek by raz za čas mal vypnúť, mal si nájsť ten svoj čas aj na seba, pretože aj to lieči a keď budeme mať my sami silu, tak budeme môcť tú silu a energiu rozdávať ostatným.